Auto mi ukazuje krásnych 42 stupňov, takže fajnové počasie na krmenie, ale ono to krmenie v tomto počasí samozrejme tým včelám len pomáha, lebo tá prebytočná voda sa zužitkuje z toho krmenia pre blaho toho úla. Keby sa ma niekto pýtal, že prečo nejdem krmiť večer, tak odpoveď je jednoduchá. Už som dneska krmil 80 rodín v studenke a toto je na 1,5 hodiny robota, takže som to chcel dneska spraviť, aby som zajtra mohol krmiť stupovú. A druhá vec, že ja som dosť lenivá piča a pravdepodobne sa mi sem už večer nechcelo ísť krmiť a radšej si pôjdem zabehať. No ale čo som chcel vlastne povedať je, že vo včelárskej komunite sa dosť veľa rieši klieščík a aj ľudia, ktorí včely nechovajú, tak vedia, že včely napadá nejaký parazit, klieščík, ktorý tie včely oslabuje. Ale už menej sa rieši ochorenie s názvom nozéma. Pre tých, ktorí neviete, alebo pre ľudí, ktorí nemajú včely, tak skratke je to o tom, že včely nekadia, zdravé včely nekadia vo svojom úli, v priestore svojho úla, aj celú zimu dokážu udržať výkaly vo svojom výkalovom vačku. Je to vďaka tomu, že výkalový vačok sa zväčší na úkor medného vačku u zimnej generácie včiel a jednoducho aj 3-4 mesiace, pokiaľ tie včely nebudú môcť ísť von, tak ak sú zdravé, tak jednoducho výkaly budú držať v sebe. No a práve nozéma je to nejaká parazitická huba, ktorá napáda tráviaci systém včely, tak spôsobuje to, že včely dostávajú hnačku a nedokážu v sebe udržať tie výkaly počas tých zimných mesiacov. No a samozrejme ono to spôsobuje to, že tie včely sú potom oslabené, jednoducho aj tie hovná, ktoré sa nachádzajú zhora na rámikoch, tak je to zdroj baktérií a tak ďalej, čiže to včelstvo môže kvôli nozéme padnúť. Dokonca by som povedal, že rovnaký počet včiel padá ako na klieščika, alebo teda z dôsledku vírusov, ktoré sú, pretože sú napadnuté klieščikom, tak polovica včiel padá práve na nozému a preto moje zimné krmenie, alebo teda krmenie určené pre zimu je aj o tom, že sa snažím predchádzať nozéme. No a už som včelám aplikoval jedenkrát do krmiva KAS, dával som tento s tymiánom. Na takýto 200 litrový súd išlo toho liter, čiže to vychádza na liter krmiva 5 ml kasu. Ak by ste chceli použiť kas podobne ako ja, tak dávajte si na to pozor, strašne to vonia včelám, strašne to včelám chutí, aby ste si nespôsobili rábovku, takže treba si to krmenie nejak naplánovať tak, aby ste to zvládli v rozumnom čase. No a jedenkrát dostanú včely odo mňa jód, čiže nejakú formu lugovho roztoku, ale lugov roztok originál nie, lebo mi príde pre 500 rodín príliš drahý, takže musím hľadať nejakú alternatívu. No a do posledného krmenia dám opäť kas, ale s cesnakom. No a práve kombinácia kasu a jódu by malo spôsobiť to, že by tým včelám sa malo vyčistiť trávenie a jednoducho ich to posilniť a predchádzať nozéme. Takže na nozému dávať pozor, pretože okadené rámiky z hora, keď nachádzate v januári, tak zvyčajne je to nozéma. Niekedy sa môže stať, že včely pokadia rámiky, pokiaľ není v úli matka, ale pokiaľ je v úli matka a nájdete pokadené rámiky z hora, tak je to nozéma. Práve nozéme treba predchádzať napríklad aj takýmto jesenným krmením.